Napíšte mi 3 čísla k tomuto. Prvý bude k skinu, ktorých tu mám toľkoto, 11, no s tým no skinom. Takže tuto môžete si vybrať 32 backblinkov a posledné. Takže týchto pickaxeov tu mám 20, takže si môžete vybrať a ja vám to teraz ukážem, že ako sa to robí. Takže číslo si vymýšľam napríklad 6, 9, 12. Takže som tu a idem. Takže 6 je prvý ako skin. Vždycky prvý je 6. A tuto je raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tuto je 6. Takže toto je 6. Potom backblink 9. Raz, 2. Backblink tento a pickaxe 12. Takže idem na to. 12. Všetko komentári